novou silou, posilou, ale zároveň aj vedením oddelenia kultúry, mládeže a športu v Žarnovici je aj mladá vedúca pani Švarcová. Tak vítajte u nás v relácii. Ďakujem. No a hneď moja prvá otázka. Prečo ste sa vy zrovna prihlásili do tejto funkcie vedúcej? No, vyštudovala som kulturologiu a chcela som sa vlastne venovať tomu, čo som aj študovala. Navyše som na tomto oddelení aj pracovala niekoľko mesiacov v roku 2015. Z predchádzajúcich zamestnaní mám nejaké skúsenosti s organizáciou podujatí, tak som to vlastne využila. A práca v tejto oblasti ma baví a naplňa. A chcela som sa angažovať v meste, kde žijem. Uh-huh. A prečo práve kulturológia, teda myslím, ten odbor ste študovali? Ako vždy vás bavilo niečo Áno. takéto? Áno, hej, už od základnej školy ma bavilo napríklad dejepis, občianska uh-huh. výchova. A očividne vás to neprestalo, keď ste to vyštudovali, lebo to tak býva, že niekedy majú tí študenti, alebo teda na tej strednej alebo základnej škole, dosť skreslené predstavy o tom, že čo to obnáša ten odbor, ale vy ste sa pravdepodobne našli. Vy ste hovorili, že ste už predtým teda robili tu v Žarnovici, dobre som to pochopil? Áno, hej. Na kultúre, mhm, takže, no a potom ste ale odišli úplne niekam inam. Áno, do iného mesta. Do iného mesta, aj do inej práce, či stále to bolo spojené s tou kultúrou? Áno, stále s touto istou oblasťou. S oblasťou, mhm. Dobre, tak ste teda uspeli v konkurze, vyhrali ste nová vedúca, tak aké sú vaše predstavy o tomto oddelení, alebo môžem sa inak spýtať, s čím ste išli do tohto konkurzu, s akou predstavou, čo ste im tam povedali, že čo budete? Tak predstavy určite nejaké sú, ale keďže som tu ešte niekoľko dní, moja predstava bude súvisieť aj s vedením mesta a s vedením mestského úradu, a to vie nová pani prednostka, tak ešte v podstate uvidíme. Ale určite sú nejaké predstavy. Hej, no a teda ako neprezradíte, že čo by ste tu chceli nové zaviesť, alebo možno nejaké úplne iné zmeny spraviť na tomto úseku? Mám v pláne podať žiadosť o grant na Fond na podporu umenia. Sú každoročné výzvy. Ale momentálne tá výzva ešte není vyhlásená, takže to ešte momentálne není aktuálne. Uh-huh. A o čom sa sú tie granty teda? Na čo je sa to vlastne na podporu usporiadania kultúrnych podujatí. Rôzne vzdelávacie aktivity, uh-huh. sú tam oblasti hudba, spev, tanec. Uh-huh. No a teda máte niečo premyslené na nejakú konkrétnu akciu, že by ste chceli spraviť niečo ešte nové? Ešte veľmi, ako som spomínal, nebudem že nechcete, predbiehať. Hej, predbiehať. Tá výzva ešte není aktuálna. Uh-huh. Záleží od toho, možno tam nastanú nejaké zmeny, že dajú nejaké nové výzvy, tak tomu sa už nejak prispôsobíme. Dobre, prejdime teda na tú možno personálnu stránku tohoto oddelenia. Teda vieme, alebo teda dúfam, že mnohí vedia, že v podstate ste tu vy a ešte jeden teda bývalý vedúci, ktorý odchádza tiež. Takže v podstate, a keď neprátame teda tých, ktorí sú na materskej dovolenke, tak tu zostávate sama. Takže aké sú vaše predstavy a možno o ideálnom oddelení, koľko by ste chceli, potrebovali mať ešte samozrejme nejakých zamestnancov? Dokopy sme 4 zamestnanci, vrátane knihovničky, čiže mm-hmm. robíme s takýmto počtom podujatia, aký máme. Čo sa týka personálneho obsadenia, ako som už spomínala, bude to závisieť od vedenia mesta. Mm-hmm. Čiže... No, ale teda máte určite nejakú predstavu o ideálnom počte. Tak isto by sa tu ešte nejaká sila zišla. Čiže toto vám stačí? Teda 4 Nie, plus? Ešte nejaká... Plus nejaká jeden. Nová sila by sa to určite zišla. Uh-huh. Čiže to je to minimum, ktorú by ste Áno, si hej. vedeli predstaviť, že by teda tu bolo. Dobre, čo najbližšie teda, ste síce len nejaký ten mesiac vo funkcii, ale teda už ste sa určite rozpozerali aj do papierov, takže čo chystáte, alebo chystá oddelenie kultúry, mládeže a športu najbližšie týždne, mesiace? Tak v súčasnosti sa venujeme najväčšiemu podujatiu v meste, a to sú Dni mesta, ktoré sa uskutočnia 6. a 7. septembra. Takže tomuto sa teraz naplno venujeme. Čiže tá veľká niekoľkodňová akcia, kde sú aj teda trhy a tak ďalej. A ostatné podujatia vlastne budú podľa plánu, tak ako bol schválený v rozpočte. Mm-hmm.
No, ja som sa tam na začiatku schválne pýtal, že či teda plánujete aj zaviesť nejaké nové akcie, možno cyklické, možno jednorázové, pretože my sme dostali do redakcie jeden list, ktorý je zároveň poďakovaním pre nás, ale na druhej strane je to výzva pre vás. Ja by som teda zacitoval z tohoto listu od diváka. Poďakovanie vám patrí za pekné prenosy z oblasti kultúrnych podujatí z okolitých obcí. Mesto Žarnovica si z nich môže pobrať príklad a nahradiť niekoľkoročné opakované akcie, či už športové alebo kultúrne. Možno sa toho niekedy dočkáme. Takže to je taký povzdych v podstate od toho diváka a teda platí stále to, čo ste mi povedali na začiatku, že sa musíte teda poradiť s novou prednostkou. Plán podujatí na rok 2019 bol naplánovaný v rozpočte a ten bol schválený na mestskom zastupiteľstve v decembri 2018. Takže tedy som tu samozrejme nepracovala, takže to už žiaľ neovplyvním, čo zdyká v tomto tento rok roku. To bude... Už neovplyvním, ale ako som spomínala, sú tam mám niečo momentálne v pláne a čakám na tie aj výzvy, aké budú vyhlásené. A... Takže určite niečo nové bude. A samozrejme by som to chcela prispôsobiť aj to, čo by ľudia chceli, hej, že nie, že... Čo si vy naplánujete, alebo vaše predstavy, ale ako by ste chceli zistiť, budete robiť nejaký prieskum, alebo akého zdroja budete čerpať anketu, alebo... Tak myslím si, že býva aj odozva, čo týka tých podujatí, odozva ľudí býva napríklad po podujatí, ľudia nám povedia, že čo sa im páčilo, čo sa im možno nepáčilo. A možno aj z predchádzajúcich skúseností mojich, aj možno mám nejaké nové kontakty, ktorí ľudia tu ešte neboli, takže možno tých nejako osloviť a myslím si, že by boli zaujímaví. Dobre, tak dúfam, že sa vám vaši predstavy aj vydaria, že padnú na úrodnú pôdu a teda nech sa vám v novej funkcii, v novom kresle darí. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem.